Nastal koniec sveta. Iba ja, robotický videozáznam Erwin 428000920 90 80 31 som prežil. Nič tu není. Krajina je spustošená. Ja jediný tu žijem. Je to strašné. Počkať! Počkať! Vidíš človeka? Naháňaj ho moci! Pomoc! A už ho tam žerú! Nie! Nie, posledný človek, bola to naša spása! To už nikto neprežije. A počkať! Idú ľudia! Vidím ľudí! Čo to môže byť? Je to naša posledná spása! Budú sa tu rozmnožovať a urobia svet zase krajším. Ale nie! Však to sú ženy. To nie je dobré. Sme v riti. Sme proste v riti.